ďalšom pokračovaní nášho seriálu sa budeme venovať aj dobrým príkladom infraštruktúry v rámci slovenských miest a obcí. Predstavíme riešenia, ktoré fungujú, ktoré preberajú to najlepšie zo zahraničia, odskúšané spôsoby cyklotras, cyklopruhov a takisto aj parkovania, ktoré je vhodné pre rôzne typy bicyklov. A najmä inkluzívna infraštruktúra, ktorá pomáha bicyklovať každému, kto má o to záujem. Petržalke začíname na Petržalskom korze. Korzo je vlastne prepojením od železničnej stanice Petržalka až na Viedenskú cestu, na ktorú sa napája pri Inchebe. Petržalské korzo sa skladá z pomerne širokého chodníka a cyklotrasy, ktoré idú priamo centrom relatívne nového developmentu, ktorý tu vznikol v posledných rokoch. Práve tieto budovy sú celkom hodnotné aj z hľadiska, že na vyšších podlažiach sa nachádzajú byty, ale na spodnom podlaží sú obchody a služby, čo znamená, že tu dochádza aj k istému uličnému životu. Sú tu situované kaviarne s terasami, ktoré teda majú presah až do verejného priestoru. Pozdĺž trasy na korze sa priechody cez cestu, cyklotrasy a pešie trasy riešia ako vyvýšené priechody, čo znamená, že cyklista a chodec tu má vždy prednosť pred autami. Nachádzame sa na Viedenskej ceste v Bratislave. Táto ulica je jednou z najfrekventovanejších cyklotras v rámci mesta, a to preto, že jednak spĺňa dopravnú funkciu. Ľudia, ktorí bývajú v Petržalke a pracujú napríklad v Ružinove, tak pravdepodobne pôjdu práve tadeto na bicykli. A jednak je aj využívanou rekreačnou trasou a zároveň súčasťou medzinárodnej siete Eurovelo 6, ktorá ide z Viedne cez Bratislavu postupne až do Budapešti. Táto cyklotrasa vznikla transformáciou ulice z obojsmernej cesty pre autá na jednosmerku, po kraji ktorej ide obojsmerná cyklotrasa. Vítajte na Jeraskovej ulici. Na tejto ulici pred rokom prebiehala zmena povrchu, kde mesto aj v spolupráci s projektantami od cyklokoalície navrhli demokratickejšie rozloženie priestoru. To znamená, že z niekdajších 2 plus 2 pruhy pre vodičov sa stal 1 plus 1 pruh pre vodičov plus ešte jeden odbočovací a po oboch stranách vozovky vznikli jednosmerné cyklopruhy. Takéto riešenie iba farebným vyznačením cyklopruhu nie je úplne ideálne, lebo je bezpečnejšie vždy byť za obrubníkom, ale je to lacné a rýchle riešenie pre chvíle, keď nie je čas ani peniaze vymýšľať niečo nové. V pozadí vidíme chodcov. Točíš? V pozadí vidíme chodcov, ako prekračujú vozovku tam, kde nemajú. Inak povedané, kde nie je priechod pre chodcov, čo je jednou zo značiek toho, že tu nejaké prechody možno chýbajú. Nachádzame sa na Mamatejovej ulici. Podobne ako v predošloj Jiráskovej ulici, táto ulica bola rekonštruovaná s pomocou cyklokoalície. Pribudli tu po oboch stranách cesty cyklopruhy, pritom sa muselo zredukovať parkovanie, ktoré bolo predtým po oboch stranách, teraz už zvýšil priestor iba na parkovanie po jednej strane. Zároveň táto parkovacia línia tvorí bariéru alebo ochranu cyklistov pred autami z ich autového pruhu. Napriek tomu, že tu boli obavy obyvateľov, že redukcia parkovania spôsobí
dopravné problémy, tomu sa tak nestalo. Podobne aj na Jiráskovej ulici, kde sme spomínali, že redukovali množstvo jazdných pruhov zo 4 na 2. A tiež sa tam obyvatelia báli, že to spôsobí dopravný kolaps, tiež k tomu nedošlo. Ako posledný projekt v Petržalke vám predstavujeme cyklotrasu, ktorá ide okolo námestia Hraničiarov. Je robená už z červeného asfaltu, čo je taký nový štandard v asfaltovaní v Bratislave. Táto cyklotrasa je teda oddelená od vozovky príjemným zeleným pásom. Okolo nej rastú stromy, ktoré poskytujú tieň cyklistom. Dúfajme, že ich tu bude aj viac časom. Hoci je toto posledná cyklotrasa, o ktorej vám v tejto epizóde povieme, dúfajme, že v budúcnosti ich bude pribúdať stále viac.